Včera večer publika na memoriálu mala náhodu odpatriť predstavu dramského studia Ruského kultúrneho centru Orkester Titanic. Po textu Christa Bojčeva režisér Zvonimír Pavlovič napravil pripovedku o delirium tremensu jednoho alkoholičara. Prez dialogy, ktorý u alkoholičarovej hlavy u vydumaným švédce vodza vydumané osoby, postavený i pitania o človekovej súďby, tá nemožlivosť jej meniania u reálnym prostore i reálnym času. Tak volanej novosadskej ekipy, ktorú tvoria Kocúrci, Kuľanci, da kedyšní terašní Keresturci i da skeľona volajme ich Žridlovi Novosadiane, a ktorá u svojom zostave má i dvoch teatrálnych naturščikoch, všelijak treba ešte rozbavovania, okreme tempa i rytma predstavy, jak i hladkanedze po jedných technično-scenských riešeniach. Teatrálne Švetorusnáco dneška večer zavru hostci zo Republiky Slovackej, Kladzanský národný teáter Kľud zo Skladzanoch, ktorý vyvedú dielo autora i režiséra Jozefa Jenča Chujava Návu.